Slovakia SRO, ASTA, spoločnosť SRO, Autoservis ALK SRO, AV Mobilita SRO, KOB Jednota Krupina, spotrebné družstvo, Coragel SRO, doktorka Anna Balšová Unicotex, GAMO AS, GM Plus SRO, GM Stav SRO, Hotel Bitva SRO, Hrinovské strojárny AS, Jaroslav Bystriansky, Koliba AS, Michal Kravec Maltraktory, Michal Trakt SRO, Osivo AS, PK Dokastal AS, Poľnohospodárske družstvo Jeskovec, Poľnohospodárske družstvo Očová, PPS SRO, PPS Vesta International Spoločnosť SRO, Siron Plus SRO, Slavia Production System AS, Slovenská agentúra cestovného ruchu, Stredoslovenská vodárenská spoločnosť AS, STVE Servicing SRO a Všeobecná úverová banka AS. Vážení návštevníci, dámy a páni, úvod 3. festivalového dňa bude už tradične patriť našim krajanom programu súborov a skupín Slovákov žijúcich v zahraničí s názvom Keď regiment maširoval cez náš dvor, ktorý sa tentokrát venuje vojenskej tematike z pohľadu Slovenský kultúrny umelecký spolok Franiu Strapač, Markovec Chorvátsko. Folklórny súbor Slovak Domovina Dancers Windsor, Ontária, Kanada. Folklórny súbor z Pišpeku, Pišpek, Maďarsko. Folklórny súbor Zelený Javor, Krempachy, Polsko. Folklórny súbor Cerovina, Čerpotok, Rumunsko. Folklórny súbor Klasy, Slovenský kultúrny umelecký spolok Janka Čmelíka, Stará Pazová, Srbsko. A folklórny súbor Morena, Londýn, Veľká Británia. Ťažko veru spomínať na útrapy a hrôzy vojen dvoch minulých, koľko žiaľu a útrap spôsobili ľudskému pokoleniu. Vojny brali matkám synov a deťom otcov, brali ich život. Avšak pri hlbšom zamyslení objavujeme niektoré prvky, ktoré nám po prechode vojsk cez územia stredoeurópskeho priestoru ostali. Bolo to veľké množstvo vojenskej výzbroje a výstroje, ale aj veľa zvykov, tradícií, ktoré sa viažu na obdobie asentu, času vojen, bojov a návratu z nich. Po prechode rôznych regimentov cez naše územie zostalo veľa mladých dievčat s potomkami vojakov. Objavilo sa veľa cudzích mien. Deti sa hrali rôzne hry s vojenskou tematikou. Spievali sa vojenské balady. Zostali nám vojenské a regrúdske tance. Vojenské v ľudovom kroji. Veľa folklórnych súborov svoju pozornosť venuje uchovávaniu a oživovaniu tradícií asentu. Už vám vo svojich programoch majú regrúdske piesne, tance i vojenské balady. V nasledujúcich chvíľach vám, milí diváci, chceme ukázať obrázky z toho, ako sa kedysi verboval, ako sa rukovalo na vojenskú službu, ale aj to, čo zostalo po vojakoch, keď prechádzali cez naše územie. Cez náš dvor. Polsko.
Slovanského kulturno-umeleckého spolku Janka Čmelíka zo Starej Bazovi v Srbsku. Thank you.
aktu, gaktu. Dala se na znamost, že visoko hvali hodna cisarsku, kraljevska Petrova radijer Grand Infanteri regimenta numero 9, vi pohoduje do vojni francuske. Also, zato šeci, čo sa defensio šta da ništa, maju vlas ispred Hauptkomando, bazo je dnja 11. majusa, roku panje 1810. Nech vystúpia nasledovní mladí muži. Vokorného súboru Klasy. Súboru Morena. Súboru Fráňo Strapoč. Súboru Cerovina. Súboru Nádeje. Súboru Pištek. Súboru Domovina. Súboru Zelený Javor. A vokorného súboru Búčik. Počkajte, Richte euch nach Süden!